Vitajte v krásnej slnečnej Andalúzii. Teším sa, že ste sa ku mne rozhodli pridať, aby sme si spoločne zacvičili Pilakala jogu. Cvičebnú metódu, ktorú som vytvorila na základe svojich dlhoročných skúseností, spojením pilatesu, kalanetiky a jogy pre ľudí v akomkoľvek veku. Dnešné cvičenie je zamerané na šikmé brušné svaly a boky. Zostáva ma niečo cez 3 minúty. Keď si cvičenie osvojíte, môžete si jednotlivé časti zopakovať viackrát a postupne si zlepšovať svoju kondíciu. Zoberte si svoju podložku na cvičenie. Začíname! Ležíme na chrbte, pravú nohu si položíme cez ľavé koleno, ruky za hlavou prepletené. S výdychom ľavý lakeť k pravému kolenu a nádych späť. Výdych pritiahneme, nádych späť. Výdych pritiahneme, nádych späť. Spevňujeme šikmé brušné svaly, uvoľníme chrbát, 3, 2 a posledný. Spojíme dlane, ruky šikmo hore a hmytáme šikmo hore. Spevňujeme šikmý brušný sval, hmytáme. Ruky si položíme na brúško, vymeníme si nohy. Ľavá noha na pravé stehno, ruky za hlavu a ideme. Pravý lakeť a ľavé koleno. Výdych pritiahneme, nádych späť. Výdych pritiahneme, nádych späť. 4, 3, 2 a posledný. Spojíme dlane, ruky šikmo hore a hmytáme šikmo hore. 5, 4, 3, 2 a posledný. Ruky si položíme na brúško dlaňami, noha na zem, posadíme sa, zodvihneme nohy, predkolenia rovnobežne so zemou a vytáčame trup zo strany na stranu, rukami sa dotýkame podložky. Spevneme brúško, uvoľníme chrbticu, 3, 2 a posledný. Oprieme sa o predlaktia, nohy kolmo hore, pokrčené kolená a striedavo striháme ako nožničky, hore a dole. Spevňujeme brúško, stehná, uvoľňujeme kolená. Posadíme sa na pravý bok, koleno pokrčené, ľavá noha vystretá, ľavú pažu ťaháme smerom hore, s výdychom ľavý bok hore, nádych späť, výdych hore, nádych späť. 4, 3, 2 a posledný. Vymeníme strany a otočíme sa na druhý bok. Pravá noha vystretá, pravá ruka hore a s výdychom pravý bok hore, nádych späť, výdych hore, nádych späť. 4, 3, 2 a posledný. Posadíme sa so skríženými nohami, lotosový set. Ruky si dáme dozadu, posúvame sa rukami smerom dozadu, zakloníme sa, precítime natiahnutie a pomaličky s výdychom ťaháme čelo k zemi, ruky zostanú vzadu a precítime uvoľnenie. S nádychom sa spriamime, ruky si dáme na kolená, dlaňami nahor, palec a ukazovák oproti sebe, oči zatvorené a sústredíme sa chvíľku na svoj dých. Dnešné cvičenie Pilakala jogy máme úspešne za sebou. Teším sa, že ste si so mnou zacvičili. Poďakujte si za čas, ktorý ste si venovali a urobili tak niečo pre svoje zdravie, krásu a duševnú pohodu. Vopred ďakujem aj za zdieľanie tohto videa. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu kanála nižšie a kliknúť aj na zvonček, aby vám neušlo nové cvičenie. Teším sa na vás na budúce. Tak do cvičenia, priatelia!